zmeny, avšak prináša so sebou aj jednu zmenu, ktorú vnímame ako veľmi nebezpečnú a preto sme sa aj rozhodli zorganizovať hromadnú pripomienku so snahou zabrániť tejto zmene. O čo ide? Ide o možnosť športových zväzov a klubov vytlkať z rodičov športujúcich detí, maloletých detí peniaze pri preregistrácii sa medzi jednotlivými športovými klubmi. Ja som veľmi rád, že dnes na tlačovej besede stoja so mnou dvaja ľudia zo Skoku. Jaro Pilák, náš ústavný právnik, expert na právo, člen výkonnej rady, a Rastio Antala, tiež člen výkonnej rady, ale v prvom rade dnes tu stojí ako rodič športujúceho dieťaťa a zároveň človek, aký možno tak úplne nevyzerá, dlhoročný športovec a aj člen prezídia Slovenskej golfovej asociácie. A odovzdávam teda slovo za prvé Rastiovi Antalovi. Ďakujem pekne. Tak vieš, ne všetci športovci musia byť vychudnutí ako ty, takže... Ja by som chcel na úvod povedať, že ja som veľmi rád, že zákon o športe prišiel, že po tých dlhých mesiacoch proste prišlo ministerstvo školstva s tým, že aj prišlo do toho medzirezortného pripomienkového konania. Naozaj, keď som si ho prečítal, ja poviem, že ten zákon nie je zlý, je dobrý, upravujú sa nejaké situácie v tom športe, definuje sa, čo je šport, definuje sa profesionálny šport, amatérsky šport, je tam veľa dobrých vecí. Ale bohužiaľ, ako táto jedna vec, ktorá tam do toho zákona sa nejakým spôsobom dostala, ho bohužiaľ dostáva na nejakú úroveň banánovej republiky, pretože naozaj pri tej dikcii zákona, ktorá je dneska navrhnutá, je priestor na to, aby sa robil biznis s maloletými deťmi. Nie priamo, ale dáva sa priestor pre športové zväzy a športové kluby, aby mohli nejakým spôsobom obmedzovať slobodný výber rodičov o tom, čo bude jeho dieťa robiť. Niektoré naše športové zväzy už bohužiaľ majú vo svojich stanovách a poriadkoch ustanovenia, ktoré sú podľa nášho názoru v príkrom rozpore s ústavou Slovenskej republiky. Rodičia, ak dajú dieťa na nejaký šport podľa svojho vlastného rozhodnutia, teraz hovoríme o malých deťoch, teraz bavíme sa, že rodičia 6, 8 rokov, 10 rokov, 13 rokov, proste maloleté deti. A oni dneska môžu byť reálne finančne vydieraní niektorými klubmi, alebo klubmi niektorých športových zväzov, ako chcú prehlásiť do iného klubu. A situácia je taká, že nie sú práve rodičia, ktoré hradia väčšinu nákladov na šport svojich detí. Nie sú to kluby. Ak kluby dostávajú peniaze z verejných zdrojov a plus pýtajú si od rodičov príspevky. To znamená, väčšinu nákladov tieto kluby majú pokryté nie zo svojich zdrojov. A existujú dneska na Slovensku športové zväzy, ktoré na deti uplatňujú rovnaké podmienky, čo sa týka registrácií, ako na profesionálnych športovcov. A uvedem jeden príklad. V jednom zväze je to tak, že keď sa klub rozhodne odregistrovať svojho hráča, tak dá sa povedať, že do 30 dní sa môže hráč zaregistrovať v inom klube. Keď sa rodič rozhodne odregistrovať to isté dieťa z toho klubu, ktorý patrí tomu zväzu, tak sa môže prihlásiť do ďalšieho klubu až po 12 mesiacoch. Teraz ja sa pýtam, čo má robiť dieťa, ktoré chce športovať 12 mesiacov? Čo má chodiť po nákupných strediskách a drogovať, alebo má chodiť, ja neviem, aký pocit fair play nejakým spôsobom vyvoláme, pokiaľ mu zakážeme športovať, pokiaľ mu zakážeme robiť to, čo má rado a čo chce robiť. A aký výchovný moment si týchto situácií, ako to dieťa zoberie to, že celý život je o peniazoch, že peniaze nám riadia celý život, že sú najdôležitejšie. Proste hrozná situácia, naozaj hrozná. Teraz ďalšia vec, viete si predstaviť, že športovec dieťa, ktoré má ašpiráciu niečo v tom športe dosiahnuť, že my mu zakážeme hrať na 12 mesiacov? Veď ako vo vývoji športovca 12 mesiacov je tak dlhá doba, že pokiaľ by ten športovec toto nerobil, tak už môže zabudnúť na nejaký vrcholový šport. Čiže štandardný systém drž hubu, rešpektuj, čo ti povieme a keď my nad tebou ako sa zlútrujeme, tak proste chod si kam chceš. A realita je taká, že väčšina nákladov na detský šport je pokrytá z verejných zdrojov a z vrecek rodičov. Z ničoho iného. A aká je motivácia na takéto pravidlá? Prečo bránia reálne proste kluby
kluby a športové zväzy rodičom, aby sa slobodne rozhodovali ohľadne svojich detí. Veď ako rodičia majú ústavou garantované právo rozhodovať sa o tom, čo bude ich dieťa robiť. Čiže veľa otázok. No a teraz si predstavte, čo sa reálne deje. Chlapec chce prestúpiť z klubu A do klubu B, nemenovanom športe, nemenovaných kluboch, a klub, z ktorého odchádza, mu povie, že nepôjdeš. Odregistruj sa. Tak rodič pošle papier na odregistráciu a oni mu povedia, že to po 12 mesiacoch chce zaregistrovať v nejakom inom klube. A pritom potom príde zástupca toho prvého klubu a povie, viete čo, my ti ako odregistrujeme, len nám zaplať 3500 eur. Ako toto sa má diať s deťmi? To je nechutné. To je trestuhodné. A ja som dúfal a veril, že takéto praktika nový zákon o športe zamedzí. No dokonca nie, že nezamedzil, ale na moje zdesenie, a absolútne zdesenie, takéto praktiky športových zväzov, ktoré sú podľa viacerých odborníkov na ústavné právo v rozpore s ústavou Slovenskej republiky, dokonca dostali v tom novom zákone požehnanie. Je tam jeden paragraf číslo 5, ktorom na jednej strane v jednom článku garantuje športovcovi právo športovca si vybrať športový klub, ale na druhej strane mu toto právo v ďalšom článku berie. Je pochopiteľné, že športovci, ktoré majú zmluvy podpísané s klubmi, profesionálne, amatérske, keď sú to talentovaní športovci, kde klub má nejaké povinnosti voči týmto deťom alebo športovcom, takže musia rešpektovať tieto zmluvy, ale deti, ktoré proste robia šport pre zábavu, aby oni boli nejakým spôsobom brané ako rukojemníci a ich rodičia vydieraní týmito športovými klubmi, keď chcú zmeniť proste klubovú príslušnosť. Ja si myslím, že toto určite takto nemôže byť a preto my sme sa rozhodli proste zvolať túto tlačovú besedu, aby sme nejakým spôsobom tento systém posunuli ďalej. Ja by som teraz odovzdal slovo Jarovi, aby povedal, čo sa týka súladu týchto vecí s ústavou Slovenskej republiky. Ďakujem pekne. Teda v stručnosti nadviežem na to, čo už povedal Rastio Antala. V navrhovanom zákone o športe sú niektoré ustanovenia, ktoré nie samotné, ale oni povolujú, na základe nich môžu športové zväzy a športové kluby vydávať svoje vnútorné predpisy také, ktoré naozaj obmedzujú rodičov v ich rozhodovaní, v plnom zabezpečovaní ústavu garantovaného práva na výchovu, na vzdelanie a na starostlivosť toho rodiča o vlastné deti. Ústava garantuje právo na vzdelanie. Súčasťou vzdelávania je telesná výchova a štát všemožne podporuje, alebo aspoň deklaruje podporu tomu, aby deti športovali. Aby športovali nielen v rámci školských osnov, ale aby športovali aj v rámci nejakej mimoškolskej činnosti. Na druhej strane ústava garantuje rodičom aj právo na starostlivosť a výchovu svojich detí a to právo zahrňuje samozrejme aj slobodné rozhodovanie sa. Treba z oblasti športu, aký šport to dieťa bude robiť, akým spôsobom ho bude robiť, za akých podmienok ho bude robiť a podobne. Pokiaľ zákon umožní de facto občianskym združeniam vydávať predpisy, ktoré ani nie sú všeobecne záväzné, a tieto predpisy budú obmedzovať rodičov sprostredkovania aj tie maloleté deti, ale rodičov pri tomto slobodnom rozhodovaní, pri slobodnom rozhodnutí sa o preregistrácii z klubu do klubu. Ak tieto predpisy budú umožňovať to, že sa v realite dejú veci, keď sa povie, dobre, umožníme vám preregistráciu vášho dieťaťa, ale ako povedal Rastio Antala, zaplatte, alebo dajte nám nejaký dar. Samozrejme, tieto vynúcované plnenia sa tvária ako dobrovoľné. Tvári sa to ako sponzorstvo, tvári sa to ako rôzne vecné dary, výstroje a podobne, ale ono to až také dobrovoľné vo veľa prípadoch nie je. O čo nám ide v tejto hromadnej pripomienke, ktorú dávame von, je to, aby sa takéto ustanovenia zákona nevzťahovali na maloleté deti. Teda pokiaľ sa to vzťahuje na športovcov, ktorí sú zmluvne zaviazaní takým alebo onakým spôsobom. V poriadku, zmluva je dvojstranný úkon, muselo dojsť k nejakej dohode. Nemalo by sa to však vzťahovať na maloleté deti, nemali by byť prostredníctvom nich takto rodičia donúcovaní k určitým konaniam, ku ktorým by za normálnych okolností neprišlo. Práve naopak, chceme do zákona dostať ustanovenia o tom, že tieto maloleté deti majú byť chránené pred takýmito praktikami
že zrušenie registrácie alebo preregistrácia z klubu do klubu pri maloletých deťoch nesmie byť podmienovaná, nesmie byť zakazovaná alebo nejakým iným spôsobom sťažovaná týmto rodičom. A chceme tam dostať ustanovenie, podľa ktorého ak akékoľvek interné predpisy športových zväzov alebo klubov sú v rozpore s takýmto niečím, tak mali by sa dostať do súladu, inak sa stávajú neplatnými. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ja už na záver len dodám, že práve v formulácii tejto pripomienky a tohto návrhu zmeny nás viedli aj konkrétne skúsenosti a konkrétne príklady, o ktorých či už ja alebo moji kolegovia vieme. A že tým, že zákon momentálne v medzirezortnom pripomienkovom konaní, tak sme teraz zvolili formu hromadnej pripomienky, ktorá je zásadná, pod ktorú musíme vyzbierať 500 podpisov z verejnosti, aby ju teda ministerstvo školstva bolo povinné akceptovať alebo aspoň rokovať. A tieto podpisy zbierame formou verejnej kampane prostredníctvom ako občianski aktivisti prostredníctvom serveru Change.sk, kde nájdete aj plné znenie pripomienky. Kolegynka Marta Medzerová vám po tlačovej besede samozrejme rozdaje podklady, ktoré máme pripravené. Zatiaľ ďakujem za pozornosť. Nech sa páči, prístor pre vaše otázky. Ďakujem, Krašalka, týždenný trend. Mňa by zaujímalo, ten zákon nie je síce napríklad teraz, ale hovorí sa o ňom minimálne vyššie roka, viem, že boli rôzne pracovné komisie a tak ďalej. Či ste sa nepokúšali podobné ustanovenie dostať tam už v tom období, lebo ako ste správne naznačili, mnohé kluby už dnes si pýtajú to výchovné, niektorých je oprávnené, iných neoprávnené a tak ďalej, či ste to nechceli ten otvoriť už skôr. A druhá otázka vychádza zo športových arbitrážnych súdov, ktoré by podľa mojich teda informácií mohli práve zamedziť tomu, aby tieto pokuty za prestup boli neprimerane vysoké. A na to nadväzujúca otázka, ja som ten celý zákon nečítal, že som sa rozprával s ľuďmi, ktorí ho pripravovali, tak pravili, že je ambíciou, aby rozhodnutie športového arbitrážneho súdu neboli preskúmateľné súdom. Tak ako vnímate tento fakt? Ja by som povedal v tej prvej časti tej otázky, že musím povedať, že tá príprava toho zákona, ona prebiehala v takej dosť utajovanom režime, neviem prečo, ale môžem sa domnievať, ale proste prebiehala v takom utajovanom režime, že proste pracovala na tom nejaká pracovná skupina, viac menej a tie informácie, ktoré boli k dispozícii, boli veľmi, veľmi stručné a veľmi malé. Potom sa niekedy v apríli dostala von nejaká prvá verzia toho zákona, kde toto ustanovenie vôbec nebolo. A dá sa povedať, že toto ustanovenie ja som videl až v tej finálnej záverečnej verzii toho zákona, čiže preto teraz vlastne nejakým spôsobom na to reagujeme. Je tam ešte viac vecí, ktoré sú také nejasné, čo sa týka toho zákona, pretože napríklad on sa odvoláva na určité prílohy, ktoré sú veľmi podstatné a tie prílohy nie sú v tom materiáli, čiže ako ja určite sa budem ďalej pýtať, že čo je s tými prílohami, pretože napríklad jedna z tých podstatných príloh je rozdelenie alebo stanovenie výpočtu príspevkov zo štátneho rozpočtu jednotlivým športovým zväzom. A dneska v tom materiáli sa odvoláva na prílohu číslo 4, príloha číslo 4 neexistuje, to znamená, že veľa ľudí sa bude veľa pýtať a otázka samozrejme znie, že či to je len pre nejaké vybrané športové zväzy robený ten zákon, alebo či sa tam nájdú aj tie menšie historicky úspešné a akým spôsobom sa tam nájdú, takže bude ešte veľa otázok ohľadne tohoto zákona, ale hovorím, neviem, ono to prebiehalo v dosť takom utajovanom režime, tá príprava, takže tých informácií nebolo veľmi veľa. No, celé toto naše snaženie, alebo táto naša aktivita vlastne smeruje k maloletým deťom a ich rodičom. To znamená, že záujem nie je, aby akékoľvek takéto problémy, ktoré sa vyskytnú, sa riešili niekde arbitrážami a podobne. Tí deti majú športovať, tí ich rodičia majú s tým možno nejaké náklady, ale v zásade sú radi, že tí deti športujú a majú takúto aktivitu voľnočasovú. A odvolávať sa na to, že veď takéto niečo môže riešiť arbitráž, je podľa mňa veľmi, veľmi ďaleko a až naozaj na poslednom mieste. Preto si myslíme, že by malo byť také ustanovenie v zákone, ktoré jednoducho tomu bude zabraňovať a bude predchádzať tomu, aby už rodičia maloletých detí, ako ich zákonní zástupcovia, museli riešiť takéto veci prostredníctvom takýchto právnych nástrojov. No a pokiaľ ste sa pýtali na to, že bola ambícia, aby rozhodnutie takýchto arbitrážnych konaní neboli preskúmané súdmi, priznám sa, že neviem, že aká je to ambícia, alebo čo je motivom takéhoto snaženia. V zásade, ale keď si zoberieme, že napríklad rodcovské súdy, respektíve konanie pred nimi sú preskúmateľné normálnymi bežnými súdmi,
kde naozaj ide veľakrát o obrovské hodnoty finančné alebo aj iné, tak predstava, že arbitráže v oblasti športu by nemali byť preskúmavané súdmi, sa mi zdá zvláštna. Na prvé počutie sa mi to nezdá ako niečo, čo by bolo dobré. Ono to môže byť Jasné, ale Šport by sa mal otvárať a nie uzatvárať vo všetkých oblastiach. Ale možno, aby som vysvetlil, o čo nám ide. To sú naozaj konkrétne príklady na úplne najjednoduchšom príklade. Predstavte si, že bývate v Hornej Dolnej, máte dieťa, ktoré má povedzme 6 rokov a nechcete, aby vám behalo len tak po dedine, tak ho prihlásite do miestneho nejakého športového klubu. Tam sa zaregistruje ako hráč, platíte dokonca každý mesiac pomerne nie málo peňazí podľa toho, po aký šport ide. Ak je to hokej, tak to môže byť až 4 000 eur každý mesiac, čo rodičia platia. Ak je to nejaký iný šport, môže to byť menej peňazí. A to dieťa vám tak tam hrá a celkom ho to baví a vy získate možnosť teraz, že keď ho to tak baví, tak sa môže prihlásiť do okresného mesta a tam hrať na trošičku vyššej úrovni, ale stále bez zmluvy, stále len jednoducho ako dieťa, ktoré chodí na nejaký šport. Tak prídete do tej svojej Hornej Dolnej, do toho športového klubu a poviete im, že má možnosť vaše 6-ročné dieťa prejsť do okresného mesta a tam hrať nejakú 7. okresnú ligu. A v tej Hornej Dolnej vám povedia, že no dobre, ale my máme také pravidlá, že ak nám nezaplatíš povedzme 1000 eur, tak my ho nepreregistrujeme a o 12 mesiacov nebudeme môcť hrať nikde tento šport. To je presne parafráza konkrétnych príkladov, ktorých vieme a tým chceme zamedziť. V momente, keď už to dieťa bude mať zmluvu, v momente, keď už to dieťa alebo akýkoľvek iný športový má kontrakt, ktorý už hovorí aj o povinnostiach klubu, už takéto podmienky sú v poriadku. Ale keď hovoríme naozaj o bežných deťoch, ktoré chodia na bežný šport, tak sme presvedčení, že je trestuhodné dávať im takéto polena pod nohy a takto im bráni v aktivitách. Petra Lektiatorka, teda poukázali ste na určité veci, s ktorými ste nie spokojní. Spomenuli ste, že inak ten zákon je celkom v poriadku. A mňa by zaujímalo ešte, čo sa týka tých poplatkov, na ktorých ste poukázali, že za tú odregistráciu a za tú dobu. Ako je to vlastne doteraz? Toto nie je jasné. Doteraz je to tak, že vlastne tie športové zväzy majú nejaké poriadky a v princípe nikto neskúmal proste ich súlad s nejakou ústavou. Proste neskúmal. Ono to funguje proste tak, že vy ako rodič dostanete takýto papierik, kde je napísané, že žiadam o registráciu svojho dieťaťa v športovom zväze. Vy nedostanete k tomu takto napísané, že toto je registračný poriadok, toto je prestupový poriadok, toto je takýto poriadok, preštudujte si ho poriadne a ak súhlasíte, podpíšte, ak nesúhlasíte, nepodpíšte. Proste dostanete papier, tak vy podpíšete. No a situácia je taká, že potom, keď príde k nejakej situácii, tak zistíte, že sa vlastne prestúpiť ani nedá. V určitých situáciách, v určitých zväzoch neexistuje prestup maloletého športovca.